Planéta Sedna je jedna z novo objavených planét slnečnej sústavy, ktorá je veľmi vzdialená a ktorej obežná dráha je tak rozsiahla, že jej trvá celé 10 ročia, kým prejde iba cez jedno znamenie. Napríklad od roku 1966 je stále v znamení Býka a bude tam ešte do roku 2024. Takže za jeden ľudský život prejde viac ako jedno znamenie a preto neovplyvňuje všetkých ľudí, ale ovplyvňuje každého, kto má nejakú dôležitú planetu v Bykovi. Napríklad môže ovplyvňovať ľudí, ktorí majú mesiac v Bykovi, čiernu lunu v Bykovi, bielu lunu v Bykovi, samozrejme Bykov, ale nie všetkých Bykov, teda slnečné znamenie Byka, pretože záleží aj na tom, kedy sa narodili a v ktorej časti alebo na ktorom stupni znamenia Byka práve Sedna bola. Takže pre niektorých ľudí je Sedna témou, ktorú možno ani vôbec nebudú riešiť za celý svoj život v rámci transitného horoskopu alebo horoskopu narodenia, pretože tým, že sa pohybuje cez jedno, maximálne teda cez dve znamenia počas jedného ľudského života, tak vždy sa dotýka iba niektorých ľudí. Jej témy sú veľmi hlboké, je tam silný mytologický príbeh, pretože Sedna je inuitská bohyňa Severného ľadového oceánu a morí. Jej príbeh a tú psychoanalýzu okolo toho som napísala do článku na blogu. Nechávam dole v popise link, môžete si prečítať. Je tam rozobraných viacero tém z viacerých uhlov pohľadu. A vplyv tejto planéty samozrejme vždy súvisí s tým, že či sa jedná o planétu, ktorá je nejak dôležitá v horoskope narodenia, alebo je to len tranzitujúca planéta, ktorá práve tranzituje cez vaše natálne slnko, lunu, alebo čiernu lunu, bielu lunu. Takže je to veľmi individuálne. Sedna patrí skôr k planétám, ktoré veľmi pracujú s podvedomím a vyťahuje hlboké veci v nás a z nás, ale neznamená to, že má nejaký iba negatívny vplyv, to nikdy nie je o tom. Mne práve osobne tranzituje cez čiernu lunu a môžem povedať, že cítim práve naopak veľmi pozitívny, síce hlboký a dôležitý vplyv, ale veľmi, veľmi pozitívny. Takže netreba sa báť ani týchto planét, ktoré priamo súvisia s hlbinami, s hlbokými vodami podvedomia.